Čaute dámy a páni, já vás tu vítám u nového videa, dámy a páni. Dneska si tu zhriem všetky Pet Simulator X hry a nikdy som neuveril, že zase zahrajem Pet Simulator X, dámy a páni. Áno, Pet Simulator X. Dneska si tam páni zahráme všetky všetky Big Games hry a ohodnotíme ich. A možno už z nich nenatočím, ale z niektorých ešte natočím video. Ale z tohto už nenatočím, lebo tu bolo to vytvorené v roku 2021, 22.1.2021 a update to bol 15.18.2025. Takže ešte 8.15. Nevychádza. Toto bol nejaký update? O tom neviem. No. Takže dáme pani, ideme sa pozrieť, čo som vám všetko mal. Takže dáme pani, zapínam to. Tak dám si na kameru na bok. Áno, klasické Big Games tie. Skip. Ale pani, podľa mňa každý vie, prečo to bolo updatenuté. Prečo tu už nevychádzajú update, preto. Lebo tu. Lebo. Počkej, ja som stromadu. Samozrejme, že táto raz skončila preto, lebo vyšiel 2009, simulátor 2009. A dneska sa to takže toto sa podľa každý pamätá. Ale ja idem do Voidu, lebo tam som na posledný skončil. Ja idem do Doodle Worldu, lebo tam som na posledný skončil. Tak, ja tu mám tuším aj teleport. Áno, mám tu teleport. Ale ja už nemám teleport. Tuto. Toto bolo dobré. Ja tu ešte niečo mám. Ukáž. Mám tu tieto pety. Neviem nič moc, ale mám ich. Tak. Tuto sa mi už ťažko uročiť. Prosím, 1 milionov a ja na to nemám. Takže GG. A pani, toto je taká klasika, to si musí každý pamätať, tieto wordy. Dnes ešte do Diamond Worldu, do Diamond Mine. Budú ťažiť diamanty. Či tam niečo bude. Ide sa tam.
Tam paní založil jsem si nový Instagram, takže Mailbox King itb. Mailbox King YouTube itb. Takže dajte mi tam follow, aby... No prosím mi tam dajte follow, prosím. Ďakujem. Ja sa sem pozrieť. Je tu vôbec ešte niekto? Plastické bugy na... Kašlem. Idem do Pet Simulatoru 99. Takže toto sa tak seká, takže cez Rusa to nepotím. Nezávač, že koľko ľudí to momentálne ešte hraje. Či veľa. Protože ja si to prestal hrávať 90 minút, ale lebo je to strašne ťažké tam na zničenie. O, to naopak. Tak. Takže ja keď sem zadám, ja sem nižšie, kliknem na to. A koľko to má aktívnych 1800 ľudí? To není na mne. Myslím, že bude viac. Tá menej. 5. Simulátor 99. Toto je ešte 51 000 ľudí. Nám tu nevyšla update. 2 mesiace tu nevyšla update. Ja už si myslím, že to... A to bolo... Rok na to... Tak a počkaj, teraz už rok 2025. To bol 2021 na to vydali, toto 2022. 2.5. Potom to prestali updateovať. A teraz vydržali im to 3 roky, aby ide nový Pet Simulator. To ešte neviem. Ale viem, že mali celkom dosť hier už. Medzi nimi ešte si pozrieme Pet Steel a Pet Go. Čo tuším, Pet Go tiež prestali updateovať. To už niekoľko, tuším, rok neupdateujú, alebo nejak tak. To neupdateujú a potom prestali hrať aj a potom aj tuším, už sa na to úplne vykašľali, takže prestali updateovať aj Pet Steel. Takže tak. To je všetko, čo o tom viem, dámy a páni. Všetko. Milujem tieto dva ciele. Dneska ešte vydám aj reakciu, takže teším sa, dneska vydám nejaké videjka.
Mne sa to otočilo, dobre, mám to. Takže ja si to dám sa na túto stranu. Dám si to, sa takto to dám. To otočím. Na tomto kanále budem natáčať aj videá z Brawl Starsu aj takých vecí. Takže máte sa na čo tešiť. Takže zapni. Ja som dlho nezapínal, dámy a páni, dlho som nezapínal. Poďme teraz budem aj vo poslednom, ne? Pani som na tom ešte nebolo preto, lebo upgradeím tento svet. To neupgradeím, čo je prvý svet, čo je posledný svet, tu bol pridaný. A neviem, či niekedy tento halloweenský update odstrania, keď už sa na to úplne vykašľali. 2 mesiace nevydali video. A to vlastne ešte v lete. Prší... 6. A nie, 11. Počkaj, to bolo 6. 11. Ale koľko teda? Nevydali video. To je update. Zaujímavé, či dneska je video dáme pani update, lebo dneska by ma mohli vydať. Podľa sa, či tam je nejaký update plánovaný. Lebo tuším to tam dávali, len som si není istý. Neviem, či to tam dávali. Ja milujem tieto loading screeny. Prečo máte big games? Prečo máte tak dlhé? Big games. Nám páni, viete čo, toto bude prvá časť videa. A dám pani niekedy inýkrát. Ono dneska vydám druhú časť videa, dáme a pani. Dobre? Lebo toto video už nemám ani koľko má. Čo to je? Prečo mi prídeš, aké by sa inšpirovali?
Máme ešte také dávky. Teraz idem chvíľku počkať, bude tu fungovať. No nie, na výber. Napríklad musím dostať. A to je všetko, takže ja tam najskôr tam tie najlepšie, prejdem k tým 8 najhorším. Ještě mi jich celkom dost zostalo. Všechno jsem přidal, mám 1000. No nic, baví ma to celkom. Poslednýkrát si to otvorím, neviem, čo mám na to povedať. Pani, podľa mňa dobrá hra, takže určite dajme pani si zaslúžil like. No, uvidíme sa na budúce, ale tým čus. Tým čus dáme pani. Čau.